túto anketu robím vďaka mojej žene. To je jedna vec, lebo však žena je dôležitý článok v mužo-ženovom reťazci. A potom ešte aj z takého dôvodu, že jednak sa nebránim takýmto veciam, lebo je to podľa mňa veľmi dôležité. No a keď mladí ľudia vychádzajú toľky z tých škôl, tak ja mám pocit, že na Slovensku, no, je a v tomto meste, a pritom je to hlavné mesto, je tu strašne málo divadiel. Proste je to, a tých hercov sa stále kopí a všetci idú niekam do reklamiek a všetci idú po... Ja tomu rozumiem, že vlastne musia mať peniaze, ale strašne málo hercov ostane pri tom pôvodnom divadelnom, nie akože herectve. Tak poďte naspäť do divadiel, keď už to vyštudujete.